rekonštruuje sa strecha rotundy svätého Juraja. Uskutočnilo sa 7. putovanie s kalickou históriou. Artleto 2017 je v polovici. Pred niekoľkými dňami bolo inštalované lešenie okolo Národnej kultúrnej pamiatky Rotundy svätého Juraja, najstaršej stavby v Skalici a jednej z najstarších na Slovensku. Po niekoľkých rokoch sa podarilo konečne získať finančné prostriedky na jej opravu. Tam na začiatku bol troška problém, sme sa snažili nájsť výrobcu originálnej krytiny, aby sa krytina nahradila. Žiaľ, to sa nám nepodarilo, tak potom bolo navrhnuté technické riešenie, ktoré vlastne by malo nejakým spôsobom zrekonštruovať strechu rotundy, ktorá bola v havarijnom stave a do značnej miery už hrozilo poškodenie zreštaurovaných malieb. Malo by k nejakému náteru, vyspraveniu tých jednotlivých netesností a vlastne celkovej rekonštrukcii tej pôvodnej krytiny. Zacementovanie, respektíve zamaltovanie jednotlivých vrstiev krytiny a jeho náteru, to znamená, že by v budúcnosti už nemalo byť nejaké riziko prepúšťania vody do objektu. Termín realizácie je najneskôr do novembra 2017. Prácu bude vykonávať certifikovaný reštaurátor Tomáš Kucman. Celkový rozpočet projektu je vyše 34 000 eur, pričom spolufinancovanie mesta Skalica je 5%. Finančná dotácia je z fondov Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Na druhej strane troška je momentálne situácia komplikovanejšia z toho pohľadu, že máme sprístupnené kultúrne pamiatky, ale snahou je, aby aj počas tohto obdobia bola táto rotunda prístupná verejnosti. Aktuálna informácia z Turistickej informačnej kancelárie mesta Skalica je, že režim sprístupnenia rotundy bude aj naďalej rovnaký ako u ostatných pamätihodností, čiže každý piatok, sobotu a v nedeľu bezplatne so sprievodcom. V 1. augustový deň sa v spoločenských priestoroch Štíbora uskutočnilo oficiálne predstavenie novej vedúcej oddelenia sociálnej starostlivosti a zdravotníctva Mestského úradu Skalica. Primátor Ľudovít Barát v prítomnosti prednostu úradu Antona Bobríka zamestnankyniam oddelenia predstavil magisterku Gabrielu Patkovú, ktorá sa novou vedúcou stala na základe výberového konania. Gabriela Patková v predchádzajúcich takmer 2 desaťročiach pracovala v sociálnej oblasti v rámci oddelení úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Senica v Skalici. Štíbor je výborne vedené, uznávané centrum, ktoré poskytuje kvalitné sociálne služby pre občanov. A v tomto poslaní chcem naďalej pokračovať, rozvíjať túto peknú prácu a viesť pracovný kolektív tak, aby občania mali v nás dôveru a aby sa im dostalo potrebnej pomoci a podpory. Príprava hokejistov na ľade sa v Skalici už roky tradične začína okolo prelomu júla a augusta. V tomto roku sa o niekoľko dní posunie, pretože na zimnom štadióne prebieha hneď niekoľko úprav a rekonštrukcií. Keď skončili sezóny či futbal, či hokej, nás čakali vlastne prípravné práce na ďalšiu sezónu. V tomto roku, hlavne na zimnom štadióne, to boli technické úpravy, ktoré vyplývajú zo zmien legislatívy, respektíve z pravidiel Slovenského ľadového hokeja, Slovenského zväzu ľadového hokeja, a to, že je nutné, aby boli zvýšené plexiskla za bránkami na 2,40 m a v ostatných priestore na 1,80 m. Je to odôvodnené zvýšenou bezpečnosťou divákov, ale aj hráčov. Takže tieto, bohužiaľ, už sme museli túto investíciu v tomto roku, lebo to bol vlastne posledný rok, kedy sa tieto veci musia zrealizovať, museli sme tieto úpravy urobiť. Bohužiaľ, hovorím, pretože to stalo to nemalé peniaze, takmer 30 000 eur stála výmena tých skiel. Máme prísľub od zväzu dotáciu 10 000 eur, tak dúfam, že aspoň táto časť bude uhradená, aby sa tie náklady znížili. Druhé, čo nás na zimnom štadióne v tomto roku čakalo, tak bolo dokončenie rekonštrukcie osvetlenia z klasického výbojkového na letosvetlenie. To je hlavne z energetického hľadiska, pretože tieto svietidlá, alebo respektive táto výmena je hradená z úspor, takže dodávateľ, ktorý nám túto výmenu robí, tak mu odovzdávame vlastne ušetrené peniaze. My sme časť pre tréningovú
Pre tréningový proces sme urobili už v minulom roku a teraz to dokončujeme, aby aj pri zápasoch bolo vlastne celé osvetlenie len ledkové. Zostávajú výbojkové svietidlá len po obvode haly a to je pre televízne prenosy, kde je požiadavka až 1100 luxov a tie by sa teda robili potom pridaním týchto pôvodných svietidiel, nakoľko to vyťaženie je tam veľmi malé, tak je neefektívne ekonomicky, aby sme to vymienali za ledkové, takže zostáva toto pôvodné a z tých pôvodných vlastne starých svietidiel zostávajú náhradné diely k tomuto, takže to budeme mať zabezpečenú tú prevádzku. Najvyššie náklady nás stojí rekonštrukcia strojovne, kde doslúžil vonkajší chladiaci zariadenie Baltimore. A pri tomto vlastne využívame tú možnosť, aby sme perspektívne vedeli čo najviac toho odpadového tepla, ktoré vzniká pri tvorbe chladu a výrobe ľadu, využiť, tak prechádzame na technológiu chladenia vodou, čím získame vlastne akumulovanú teplú vodu ako odpadovú z toho chladenia, ktorú budeme následne vedieť v ďalšej fáze využiť cez tepelné čerpadlá na ohrev teplej užitkovej vody pre kabíny, čo teda bude znižovať zase ďalšie prevádzkové náklady zimného štadiónu. Táto rekonštrukcia, nakoľko sa robilo verejné obstarávanie, dodávky a všetko, tak nám posúva troška štart prípravy ľadu, ale aj tak počasie, ktoré nastalo, pretože sme chceli pripravovať 1. augustu ľad, nakoľko teraz veľmi stúpli denné teploty, čo predstavuje neúmerne zvýšenie nákladov na výrobu ľadu, tak sa výroba ľadu o týždeň posúva až do tých nižších teplot, tých relatívne nižších teplot, keď bude pod 30 stupňov, takže budeme okolo 10. augusta pripravovať ľad už vlastne prostredníctvom. No, to znamená, zariadenie, ktoré bolo svojho času kritizované a bolo rozporované obyvateľmi tu nás okolia, že je hlučné, ten Baltimore bude vypnuté a bude nahradené vlastne chladiacou vežou, ktorá je umiestnená na streche strojovne, ktorá má podstatne nižšie parametre hlučnosti a bude spĺňať všetky predpisy, ktoré sú pre prevádzku takýchto zariadení aj v rámci tejto obytnej zóny, kde sa vlastne nachádza. Od psa čpavku, čo teda pre hlavne obyvateľov je vždy veľmi zaujímavé, zostáva nezmenený, takže tých 170 kg čpavku, ktoré tu bolo po poslednej rekonštruktu, zostáva. Ďalšou výhodou je to, že čpavok sa dneska už vôbec nedostane do vonkajšieho prostredia, pretože všetky zariadenia, ktorých čpavok bude cirkulovať, sú vnútri v strojovni, to znamená, že aj v prípade, že by nastala nejaká havária, tak vlastne čpavok bude unikať do uzatvoreného priestoru, nebude sa dostávať priamo von, čo je teda ďalšie bezpečnostné zlepšenie prevádzky zimného štadiónu. 27. júla pokračoval ďalším dielom celoročný populárny náučný cyklus Putovanie skalickou históriou, ktorý mal tentoraz podtitul Duchovný život v Skalici. O dejinách nášho mesta z pohľadu duchovného života, o cirkevných rádoch a stavbách, o katolických i evanjelických tradíciách postupne porozprávali Martin Hoferka, Ľudovít Košík, Martin Surový, Peter Chmurčiak a Peter Švehla. Podujatie sa konalo v jezuitskom kostole a dotvorili ho Timotej Kyselica hrou na orgáne, Alžbeta Michalovičová spevom a spevokol Skalického evanjelického cirkevného zboru. V dnešnej prvej časti reportáže si priblížime najstaršie obdobie histórie Skalice pohľadu duchovného života. Skalica prvýkrát sa spomína písomne v roku 1217 a vieme, že 1372 bola povýšená na slobodné kráľovské mesto. V tom období teda farnosť už musela existovať. Keď sa vrátime ešte späť, tak do obdobia Veľkej Moravy. Máme tu blízko Mikulčice, kostolík svätej Margity. Samozrejme máme tu kopečnicu veľkomoravského obdobia, takže v tomto období tu na území Skalice, nehovorím priamo v Skalici, na území mesta, ale v Chotári Skalice, osady, ktoré boli, tak v určitej miere už boli kristianizované, teda boli to kresťania. Čo sa týka však toho stredoveku, spomína sa v tej listine 1372 Skalica ako slobodným kráľovským mestom, dostáva nejaké výsady a v rámci týchto výsad bolo právo slobodnej voľby farára. Nikde však bližšie v tejto listine sa to nerozvádza, nešpecifikuje a z toho usudzujeme, že určité mestské prvky táto farnosť už mala. Viac menej nám to potvrdzuje i ešte starší
písomný záznam z polovice 30. rokov 14. storočia, keď sa robil pápežský súpis desiatkov. No a v rámci toho sa spomína v Skalici, že bol farárom Gottfried, ktorý platil 12 hrivien, čo bolo na vtedajšie pomery pomerne vysoká suma. Patronát nad farnosťou malo mesto, znamená to, že mesto sa staralo o údržbu kostola, všetkých sakrálnych budov a zároveň platilo ich farára. Teda by sme mohli povedať, že určitým spôsobom bol farári mestským zamestnancom. Mal svoj ročný plat, používal alebo žil z výnosov rolí a pôdy, ktoré patrili fare. Skalica patrila do šaštinského archidiakonátu, bola jeho súčasťou minimálne od prvej polovice 13. storočia a v roku 1397, keď sa robil súpis farnosti ostrihomskej arcidiecézy, tak sa v Skalica už uvádza ako medzi exemptnými farnosťami. Znamenalo to to, že boli vyňaté spod pravomoci archidiakona a priamým nadriadeným skalickej farnosti skalického farára bol arcibiskup. Po povýšení Skalice na Slobodné kráľovské mesto po roku 1372 môžeme predpokladať, že prišlo aj k nejakému rozšíreniu tohto farského kostola, okolo ktorého bol cintorín a karner svätej Jany. Bola to vlastne taká pohrebná kaplnka, do ktorej buď sa konávali zadušné bohoslužby alebo nejaká rekviem. A spodná časť slúžila ako krypta, prípadne ako osárium, teda kosti z cintorína, pretože jeho plocha bola limitovaná múrom, okolo už bolo potom námestie. Takže keď sa tam pochovávalo kosti, ktoré sa tam vykopali, tak sa ukladali pietne do tohto osária, do tohto karnera. Okrem katolíkov počas 800-ročných dejín mesta tu existovali ďalšie kresťanské denominácie. Od 16. storočia tu boli protestanti formou augsburského vyznania, teda evanjelici, ktorí v meste žijú doteraz, majú svoj cirkevný zbor. Evanjelici sa tu začínajú objavovať v polovici 16. storočia. Poslednou skupinou, ktorá tu dlhé obdobie existovala, boli Židia alebo príslušníci Mojžišovho vierovyznania. Prvýkrát sa v Skalici spomínajú pomerne skoro, a to už koncom 14. storočia. Dokonca po nich tu bola pomenovaná jedna ulica, Židovská ulica, je to dnešná Škanislavská ulica, takže pravdepodobne v stredoveku v tejto oblasti alebo okolo na tejto ulici a pri tejto ulici bola sústredená väčšina židovských obyvateľov. V období Márie Terezie si tu zakladajú svoju synagógu, svoj pohrebný spolok. Mali tu svoju modlitebňu, v 80. rokoch si zakladajú vlastnú židovskú školu. No a taký najpočetnejší obdobie, keď boli najpočetnejšie, tak to spadá do 80. 90. rokov 19. storočia, keď tu žilo vyše alebo do 300 obyvateľov. Záverom, tragickým záverom židovskej komunity tu bolo obdobie holokaustu, keď v 42. väčšina z nich bola vyvezená do koncentračných táborov a krátko predtým, ako boli vyvezení, sa tu konal súpis a tedy sa napočítalo 68 obyvateľov, ktorí sa hlásili židovskému alebo patrili k židovskému vierovyznaniu. Po nejakých takých hmotných pamiatkách po židoch sa tu zachovali len dva cintoríny, starý pod rotundou a novší, ktorý je v zadnej časti za evangelickým cintorínom a potom ešte je tu časť z bývalej synagógy. Prázdniny sú práve uprostred a máme za sebou i prvú polovicu skalického Ardleta. Mesto Skalica i v tomto roku pripravilo množstvo podujatí rôznych žánrov. Odštartovali sme v nedeľu 2. júla na nádvorí Vínotéky divadelným predstavením pre deti o Maruške a 12 mesiačikoch. Deti a samozrejme ich rodičia či starí rodičia si mohli pozrieť i rozprávku o kozliatkach či veľkú detektívnu cestu okolo sveta. V Skalickom hájku sa predstavili i dve dýchové hudby, dýchová
hudba Bučkovanka a dychová hudba Liduška, v jezuitskom kostole sme privítali zmiešaný spevácky zbor z Veľkej Británie a uskutočnil sa i 5. ročník remeselného jarmoku. A čo nás ešte v rámci skalického atleta čaká? Už túto nedeľu 6. augusta sa o 17. hodine v Hájku predstaví domáci mužský spevácky zbor Urban so svojimi hostiami, mužackými zbormi zo Slovenska i z Moravy. Programom bude sprevádzať Anton Dinka. Do Hájka vás pozveme toto leto ešte raz. V nedeľu 20. augusta sme pre všetkých milovníkov dychovky pripravili koncert krojovanej dychovej hudby Vlčnovianka. Na našich najmenších čakajú ešte dve nedeľné rozprávky. 13. augusta zo života hmyzu a 27. augusta Šašo, múdrejší ako kráľ. Dva piatkové večery môžete stráviť na nádvorí vínotéky u Františkánov. 11. augusta s populárnou folkovou kapelou Pouta a 25. augusta s ľudovou hudbou Cifra s primášom Stanom Okenicom. Pre milovníkov organovej hudby je pripravený recitál Marty Gáborovej v rámci projektu Muzika Temporis. Uskutoční sa v Evanjelickom kostole v sobotu 5. augusta a jeho začiatok je o 17. hodine. Pripravený je i ďalší z koncertov festivalu Muzika Sakra Skalica. V nedeľu 27. augusta sa v jezuitskom kostole predstaví organista Stanislav Šurín a hráč na pánovu flautu Helmut Hauskeller. Vstup na všetky podujatia Artleta je voľný a podrobnejšie vás o nich budeme informovať vo vydaniach Skalického magazínu či na webových stránkach mesta Skalica. Po piatkovej predohrávke Lokomotívy Košice a Zvolena bola sobota 29. júla prvým hracím dňom nového ročníka druhej najvyššej futbalovej súťaže. Po netransparentnom priebehu uplynulého ročníka sa vedenie slovenského futbalu rozhodlo pre štandardný model, keď spojilo východnú a západnú skupinu do jednej súťaže. Štartuje v nej 16 tímov a medzi nimi aj Skalica, ktorej postup medzi slovenskú elitu v uplynulej sezóne ušiel o bod. Novú sezónu začal MFK na domácom trávniku proti nováčikovi súťaže Komárnu. V úvode zápasu mali domáci hneď dve veľké gólové šance, ktoré však nevyužili. Ich tlak prinášal ďalšie zaujímavé situácie pred hostujúcou bránkou, ale tá bola dlho ako zakliata, ale iba do 24. minúty. Skore otvoril ako inak hlavou Michal Jakubek, keď ho krásne centrom našiel Lukáš Švrček. Kvalitnou strelou sa v 38. minúte z dobrých 20 metrov prezentoval Hruška, no brankár hosti výborne zakročil a strelu vyrazil na roh. O dve minúty neskôr sa po autovom vhadzovaní mizeráka až do pokutového územia po zaváhaní obrany a brankára hostí zrodila sľubná šanca, no loptu do prázdnej brány hostí Skaličania nedostali. V druhom polčase boli hostia o čosi aktívnejší, ale stále v koncovke veľmi nevýrazný. Domáci naďalej tlačili a podarilo sa im navýšiť náskok. V 65. minúte po nahrávke mizeráka do pokutového územia s prehľadom po zemi Ktyči zvýšil na 2-0 Šebesta. A o minútu neskôr sa hráči i fanúšikovia radovali znova, keď krásne volejom zvýšil na 3-0 Jakubek po akcii z pravej strany. Hostia sa dostali k slovu až v 75. minúte, keď jediný raz skórovali, ale nie po svojej kombinačnej akcii, ale po veľkom nedorozumení domácej obrany. Krátko potom sa opäť zrodili sľubné šance domácich, ale skóre sa už do konca duelu nezmenilo. MFK si tak pripísal do tabuľky prvé 3 body. O ďalšie bude bojovať v sobotu v Novom meste nad Váhom. Potom budú nasledovať dva domáce zápasy. 13. augusta s rezervou Podbrezovej a o týždeň neskôr so Šamorínom. Pred niekoľkými dňami sa začala spoločná letná príprava hokejistov HK Skalica pod vedením hlavného trénera Michala Rúžičku a kondičného trénera Michala Holazu. Na ľad teda naši hokejisti vykorčuľujú o pár dní a už teraz máme rozpis prípravných zápasov. Skaličania si v 5 zápasoch dvakrát zmerajú sily s maďarskými tímami, dvakrát so susedným Hodonínom a tiež z HC Bratislava. My sme 24. júla začali vlastne predsúťažné obdobie, ktoré bude trvať vyše 7 týždňov. Prvé 2 týždne budeme na suchu naberať kondíciu, vlastne vytrvalosť, sílu, rýchlosť, výbušnosť, venovať sa cvičeniam proti zraneniam. Od 8.8. by sme mali ísť na ľad, kde znova ešte prvé 3 týždne budú kondičné a postupne sa budeme dostávať systémom hry, aby sme boli vlastne na 13. septembra, kedy začína súťaž nachystaný. V príprave máme 25 chalanov, z toho v podstate 17 chalanov dohrávalo
sezónu minulý rok, takže ich poznáme a další noví sú, ktorí sme si vytipovali. Hráčov vyberáme na základe výkonnosti, ale aj nejakých povahových a charakterových vlastností. Za spomenutie si myslím stojí príchod Martina Húsu, Reného Jarolína, Romana Juráka, ktorí v podstate by mali byť tahuňmi spolu so skúseným hráčom, ako je napríklad Lubovaškovič, a myslím si, že by sa mala v kabine vytvoriť dobrá partia, aby všetko celú sezónu fungovalo. To je z dnešného vydania Skalického magazínu všetko. Užívajte leto a nezabudnite, o týždeň sme tu opäť.